Príbehy Podviečka uvádzajú detektívnu poviedku Agaty Christie Záhada v marketbasingu. Nepoznám nič lepšie ako vidiecký vzduch, povedal inšpektor Žab. Zhlboka vdychoval nosom a vydychoval ústami, ako sa to odporúča. Poirot a ja sme tento názor schvaľovali. Bol to nápad inšpektora Scotland Yardu vybrať sa spoločne na výlet do malého vidieckého mestečka Marketbasing. Žab bol mimo služby vášnivým botanikom a vedel rozprávať o drobučkých kvetoch s neuveriteľne dlhými latinskými menami, ešte s väčším nadšením ako o svojich prípadoch. Nikto vás tu nepozná a ani my nikoho nepoznáme, pokračoval Žab. To je dobré. Neskôr sa ukázalo, že sa mýlil, lebo miestneho strážnika sem preložili z dediny vzdialenej 15 míľ a tam prišiel do styku s Žabom v prípade otravy arzénom. Radosť, ktorú prejavil nad stretnutím, ešte umocnila pocit Žapovej dobrej pohody a keď sme v nedeľu ráno sedeli pri raňajkách v jedálni dedinskej krčmy, mali sme všetci vynikajúcu náladu. Vonku svietilo slnko a do oblokov sa drali úponky zimozelene. Vajcia na slanine boli vynikajúce. Káva už nebola taká dobrá, ale bola horúca a dala sa piť. To je život, povedal Žab. Keď pôjdem do penzie, kúpim si na vidieku domček. Ďaleko od zločinu. Ako tu. Le crime, il est partout, poznamenal Poirot, odkrojil si pravidelnú kocku chleba a zachmúril sa na vrabca, ktorý bezočivo skackal na obločnej rímse. Veselo som zarecitoval. Vrabec, vrabček milučký, na pohľad peknučký. V skutočnosti je lotor taký, až hanba vravieť aký. Mám dojem, páni, že by som zvládol ešte jedno vajíčko a zo 2 plátky slaniny, povedal Žab. Čo vy na to, pán kapitán? Som za, prikývol som. A vy, Poirot? Poirot pokrútil hlavou. Človek si nesmie zaťažiť žalúdok. Mozog potom odmieta pracovať, povedal. Ja to risknem a ešte trocha si žalúdok zaťažím. Smial sa Žab. Mám objemný žalúdok. Mimochodom, tučniete, pán Poirot. Slečna ešte 2 razy vajcia na slanine. V tej chvíli sa zjavila vo dverách mohutná postava strážnika Pollarda. Prepáčte, že vyrušujem, páni, ale potreboval by som sa trocha poradiť s pánom inšpektorom. Som na dovolenke, povedal rýchlo Žab. Nejakú prácu nechcem. O čo ide? Ten v Leachhalle si strelil do hlavy. To sa stáva, povedal Žab nevzrušene. Asi pre dlhy alebo pre nejakú sukňu. Ľutujem, ale nemôžem vám pomôcť. Ale sám sa zastreliť nemohol, povedal Pollard. Aspoň doktor Giles to tak tvrdí. Žab postavil šálku na stôl. Že sa sám nemohol zastreliť? Čo tým myslíte? To hovorí doktor Giles, opakoval Pollard. Vraj je to vylúčené. Je z toho vedľa, lebo dvere boli zvnútra zamknuté a okno zapreté. Ale hovorí, že ten človek nemohol spáchať samovraždu. To rozhodlo. Ďalšie vajcia na slanine sme odmietli a o chvíľu sme už boli na ceste k Leachhallu. A Žab sa strážnika dychtivo vypytoval. Mŕtvy sa volal Walter Proterov. Bol v stredných rokoch a trocha samotár. Do marketbasingu prišiel pred 8 rokmi a prenajal si Leachhall. Veľký a dosť spustnutý dom, ktorý upadal. Žil v jednej časti domu a starala sa o ňo gazdina, ktorú si priviedol so sebou. Volala sa Cleggová. Bola stará dievka a v dedine požívala veľkú úctu.
Nedávno mal Proterov hostí, akýchsi manželov Parkerovcov z Londýna. Keď sa dnes ráno slečna Kleggová nemohla pána dovolať a dvere našla zamknuté, preľakla sa a zatelefonovala na políciu a po lekára. Strážnik Pollard a doktor Giles prišli súčasne. Spoločným úsilím vylomili dvere zo spálne. Pán Proterov ležal na dláške, v hlave mal ranu a v ruke držal pištoľ. Vyzeralo to na jasnú samovraždu. Keď však doktor Giles prezeral mŕtvolu, dostal sa do rozpakov a nakoniec vzal Pollarda bokom a povedal mu o svojich pochybnostiach. Pollard si hneď spomenul na Žapa. Nechal lekára na mieste činu a ponáhľal sa do krčmy. Strážnik skončil, keď sme došli k Lidžalu. Bol to veľký pustý dom a v záhrade sa mimoriadne darilo Burine. Vchodové dvere boli otvorené. Prešli sme nimi rovno do haly a odtiaľ do salónika pre predpoludňajšie návštevy. Ozývali sa odtiaľ hlasy. Boli tam 4 ľudia. Trocha nápadne oblečený muž s nečestnou, nepríjemnou tvárou, ku ktorému som hneď pocítil odpor. Žena podobného typu, i keď vulgárnym spôsobom krásna, potom žena v pekných čiernych šatách, ktorá stála obďaleč, a vysoký muž v športovom tweedovom obleku. Mal múdru, energickú tvár a zrejme ovládal situáciu. Pán doktor, povedal Pollard. Toto je inšpektor Žap zo Scotland Yardu a jeho 2 priatelia. Lekár nás pozdravil a predstavil nám pána a pani Parkerovcov. Potom sme s ním išli hore. Pollard zostal na Žapov pokyn dole a strážil nás. Lekár nás viedol hore schodmi a potom chodbou k otvoreným dverám. Zo zárubne trčali triesky a dvere ležali na dláške. Vstúpili sme do spálne. Telo dosiaľ ležalo na zemi. Pán Proterov bol človek v stredných rokoch. Mal fúzy a na spánkoch prešedivené vlasy. Žap si kľakol vedľa neho. Prečo ste nenechali všetko ako bolo? Lekár pokrčil plecami. Mysleli sme si, že ide o jasnú samovraždu. Prikývol Žap. Guľka vnikla do hlavy za ľavým uchom. Tak je, prisvedčil lekár. Zrejme vylúčené, aby ju vystrelil sám, musel by si vykrútiť ruku okolo hlavy. To nemohol urobiť. Ale keď ste ho našli, zvieral predsa v ruke pištoľ. Kde je tá pištoľ? Lekár kývol hlavou smerom k stolu. Ale nezvieral ju v ruke, povedal. Mal ju síce v ruke, ale prstami ju nezvieral. Tak mu ju dali do ruky potom, to je jasné, povedal Žap. Prezeral si pištoľ. Bol vypálený jeden náboj. Dáme preskúmať otlačky prstov, ale pochybujem, že okrem vašich dajaké nájdeme. Kedy sa to stalo? Niekedy včera v noci. Nemôžem určiť čas presne na hodinu, ako to robia tí fenoméni v detektívkach. Zhruba povedané je mŕtvý asi 12 hodín. Poirot sa dosiaľ ani nepohol. Stal pri mne, pozoroval Žapa pri práci a počúval jeho otázky. Len chvíľami vtiahol nosom vzduch, ako by sa niečomu čudoval. I ja som vtiahol vzduch, ale neprišiel som na nič, čo by vzbudzovalo môj záujem. Vzduch sa zdal byť úplne čistý. Nebol v ňom nejaký pach. No Poirot aj naďalej podozrievavo ňuchal, ako by jeho citlivý nos objavil niečo, čo som ja necítil. Keď sa Žap zdvihol od mŕtvoly, kľakol si k nej Poirot. Sprvu som si myslel, že si prezerá prsty na ruke, ktorá držala pištoľ, ale o chvíľu som uvidel, že ho zaujíma vreckovka zasunutá v rukáve. Pán Proterov mal oblečený tmavosivý vychádzkový oblek. Poirot sa konečne zdvihol, ale očami stále blúdil k vreckovke, ako by sa niečomu čudoval. Žap ho prosil, aby pomohol zdvihnúť dvere. Využil som príležitosť a kľakol som si i ja. Vybral som z rukáva vreckovku a pozorne som si ju prezrel.
Bola celkom obyčajná, z bieleho batistu. Nebola na nej nejaká značka ani škvrna. Zasunul som ju nazad a priznal som si, že neviem na nič prísť. Ostatní dvíhali dvere. Uvedomil som si, že hľadajú kľúč. Hľadali ho márne. Tým je to vysvetlené, povedal žab. Oblok je zatvorený a zapretý. Vrah odišiel dverami, zamkol a kľúč vzal so sebou. Nazdával sa, že to bude vyzerať, ako by sa Proterov zamkol a zastrelil. A že zmiznutie kľúča sa nespozoruje. Súhlasíte, pán Poirot? Súhlasím, ale bolo jednoduchšie vsunúť kľúč pod dvere z druhej strany. Vyzeralo by to, že vypadol zo zámky. Nemôžeme čakať, že každý bude mať také múdre nápady ako vy. Vy by ste boli hotovým postrachom, keby ste sa dali na zločineckú dráhu. Máte dajaké pripomienky, pán Poirot? Zdalo sa mi, že Poirot je v rozpakoch. Obzeral sa po izbe a mierne, takmer ospravedlňujúco poznamenal. Ten pán veľa fajčil. V kozube bolo plno ohorkov od cigariet a takisto v popolníku, ktorý stal na malom stolíku vedľa veľkého kresla. Včera v noci vyfajčil dobrých 20 cigariet, poznamenal žab. Zohol sa a pozorne preskúmal rošt a potom sa sústredil na popolník. Všetky sú rovnakého druhu, vyhlásil. A fajčil ich ten istý človek. Nič tu nie je, pán Poirot. Ja som nehovoril, že tu niečo je, šepol Poirot. A čo je toto? Zvolal žab. Vrhol sa na voľačo lesklé a ligotavé, čo ležalo na dláške blízko mŕtvého. Zlomená manžetová gombička. Rád by som vedel, komu patrí. Pán doktor, buďte takí láskaví a pošlite nám z dola gazdinu. A čo Parkerovci? On by veľmi rád cestoval. Vraví, že má v Londýne nejaké neodkladné veci. Nech má. Budú sa musieť zaobísť bez neho. Aj tu bude mať asi neodkladné veci. Pošlite gazdinu a nedovolte, aby vám s Pollardom Parkerovci odišli. Bol tu dnes ráno ešte niekto? Lekár uvažoval. Nie. Stáli vonku na chodbe, keď sme s Pollardom prišli. Ste si istí? Úplne. Lekár odišiel. Dobrý chlapík, pochválil ho žab. Lekári športovci bývajú niekedy príjma. Rád by som vedel, kto ho zastrelil. Vyzerá to na jedného z tých troch v dome. Gazdinu môžeme sotva podozrievať. Mala 8 rokov na to, aby ho zastrelila, keby chcela. Rád by som vedel, kto sú tí Parkerovci. Nerobia dobrý dojem. V tej chvíli sa zjavila slečna Klegová. Bola to chudá žena, kosťa koža, s hladkými sivými vlasmi uprostred rozdelenými pútcom. Vystupovanie mala pokojné a rozvážne. No vyžarovala z nej energia, ktorá vzbudzovala úctu. Povedala žapovi, že bola u nebohého zamestnaná 14 rokov. Bol šľachetný a uznanlivý. Parkerovcov spoznala iba pred 3 dňami, keď z ničoho nič prišli na návštevu. Nazdáva sa, že sa pozvali sami. Pán rozhodne nevyzeral na to, že ich rád vidí. Manžetová gombička, ktorú jej žab ukázal, nepatrí pánu Proterovi, to vie iste. Keď sa jej spýtal na pištoľ, povedala, že sa nazdáva, že jej pán mal takú zbraň. Bola zamknutá. Videla ju len raz pred niekoľkými rokmi, ale nemôže povedať, že či je to tá istá. Včera v noci nejaký výstrel nepočula, ale to ju vôbec neprekvapuje, lebo dom je veľký a jej izby Parkerovcov sú na 2. poschodí. Nevie, kedy išiel pán Proterov spať. Bol ešte hore, keď o 9:30 odchádzala. Nebolo jeho zvykom ísť si hneď ľahnúť. Zvyčajne dlho do noci čítal a fajčil. Bol tuhý fajčiar. Tu ju Poirot prerušil. Spával váš pán pravidelne pri otvorenom, alebo
pri zatvorenom obloku. Slečna Klegová uvažovala. Zvyčajne bývalo otvorené, aspoň hore. A teraz je zatvorené. Môžete to vysvetliť? Nie, možno bol prievan a preto ho zatvoril. Žab jej položil ešte zo pár otázok a potom ju prepustil. Na to vypočul Parkerovcov, každého zvlášť. Pani Parkerová mala sklon k hystérii a k slzám. Pán Parker sa zasa vyhrážal a nadával. Poprel, že manžetová gombička je jeho, no keďže ju jeho žena predtým poznala, svoje postavenie iba zhoršil. A keďže poprel aj to, že bol v izbe pána Proterova, Žab usúdil, že má dostatočný podklad, aby požiadal o zatýkač. Nechal Pollarda na stráži a odbehol do dediny, aby sa telefonicky spojil s ústredím. S Poirotom sme sa vrátili do krčmy. Ste mimoriadne mlčanliví, prehodil som. Nezaujíma vás ten prípad? Au contraire, zaujíma ma veľmi, ale privádza ma aj do pomykova. Pohnutka je nejasná, povedal som zadumane. Ale som presvedčený, že ten Parker je gauner. Zdá sa celkom jasné, že to robil on, lenže chýba motív, ale ten sa môže vynoriť neskôr. Neprekvapila vás jedna príznačná vec, hoci si ju Žab nevšimol? Zvedavo som sa na ňo pozrel. Čo máte za ľubom, Poirot? Čo mal mŕtvý v rukáve? Tú vreckovku. Správne, vreckovku. Vreckovku nosia v rukáve námorníci, povedal som zamyslene. Výborný postreh, Hastings, hoci toto som nemal na mysli. A čo? Stále mi nedá pokoj ten zápach z cigaretového dymu. Ja som nejaký necítil, povedal som začudovane. Ani ja. Pozorne som sa mu prizrel. Vždy je ťažké uhádnuť, kedy si z vás Poirot uťahuje, ale vyzeral celkom vážny a chmúril sa. Mŕtvolu ohľadali o 2 dní. Medzi tým vyšiel najavo ďalší dôkaz. Akýsi tulák sa priznal, že v noci preliezol múr do záhrady, kde často spával v šope, ktorú nezamykali. Vyhlásil, že o 12:00 počul, ako sa 2 muži vadia v izbe na 1. poschodí. Jeden chcel nejaké peniaze a druhý s hnevom odmietal. Tulák, skrytý za krovím, videl obidvoch mužov otvoreným oblokom. V jednom jasne spoznal majiteľa domu pána Proterova. Druhého s istotou identifikoval ako pána Parkera. Bolo jasné, že Parkerovci prišli do Leach Hallu, aby Proterova vydierali. Keď sa neskôr prišlo na to, že pravé meno mŕtvého je Wendover, že bol námorným poručíkom a že sa v roku 1910 zúčastnil na vyhodení vynikajúceho krížnika Kobylka do vzduchu, prípad sa začal rýchlo vyjasňovať. Dalo sa predpokladať, že Parker vedel o Wendoverovej účasti na zločine, že ho vystopoval a chcel peniaze za mlčanie. Wendover však odmietol zaplatiť. Pri zvade vyťahol pištoľ, ale Parker mu ju vytrhol. Zastrelil ho a potom sa všetko pokúsil narafičiť na samovraždu. Parkera postavili pred súd. Bránil sa proti obvineniu. Boli sme s Poirotom na súde. Keď sme odchádzali, Poirot pokývkával hlavou. Musí to tak byť, pohundrával si. Áno, musí to tak byť. Už nebudem váhať. Išiel na poštu a napísal lístok, ktorý podal Express. Nevidel som, komu ho adresoval. Potom sme sa vrátili do krčmy, kde sme sa ubytovali v tú významnú sobotu. Poirot bol nepokojný a stále chodil k obloku. Čakám návštevu, vysvetľoval. Predsa nie je možné, nie je možné, aby som sa mýlil.
Áno, už je tu. Na moje nevýslovné ohromenie vošla do izby slečna Klegová. Nebola taká pokojná ako zvyčajne a sťažka dýchala, ako by bola utekala. Keď pozrela na Poirota, videl som, že má v očiach strach. Posaďte sa, slečna, povedal Poirot prívetivo. Hádal som správne však. Namiesto odpovede sa rozplakala. Prečo ste to urobili? Spýtal sa Poirot. Prečo? Mala som ho tak strašne rada, odvetila. Bola som jeho pestunkou, keď bol malý. Zľutujte sa. Urobím, čo bude v mojich silách, ale pochopte, že nemôžem pripustiť, aby obesili nevinného človeka, aj keď je to ničomník. Vystrela sa a ticho povedala. Možno by som to nakoniec ani ja nedokázala. Urobte, čo treba, nech je to čokoľvek. Na to vstala a rýchlo odišla. Zastrelila ho? Spýtal som sa v tichu. Poirot sa zasmial a pokrútil hlavou. Zastrelil sa sám. Pamätáte sa, že nosil vreckovku v pravom rukáve? To mi prezradilo, že je ľavák. Po búrlivom rozhovore s Parkerom sa obával, že ho odhalí a zastrelil sa. Slečna Klegová ho prišla ako zvyčajne ráno prebudiť a našla ho mŕtvého. Ako nám práve povedala, poznala ho od detských rokov a vzblkol v nej zúrivý hnev proti Parkerovcom, ktorí ho dohnali k nehanebnej smrti. Pokladala ich za vrahov a zrazu jej svitlo, ako ich prinútiť pikať za pohromu, ktorú spôsobili. Len ona vedela, že Proterov bol ľavák. Dala mu pištoľ do pravej ruky, stisla ju, zatvorila oblok, hodila na zem úlomok manžetovej gombičky, ktorý našla v jednej z prízemných miestností, vyšla, dvere zamkla a vytiahla kľúč. Poirot, vy ste fantastický, zvolal som v prívale nadšenia. A na to všetko vás priviedla tá vreckovka? A cigaretový dym. Keď bol oblok zatvorený a on vyfajčil toľko cigariet, potom by mal byť v izbe cigaretový dym, ale bol v nej čerstvý vzduch. Takže som z toho usúdil, že oblok bol celú noc otvorený a zatvorili ho až ráno. To mi poskytovalo zaujímavý priestor na úvahy. Nevedel som si predstaviť, prečo by vrah oblok zatvoril. Bolo by hovorilo v jeho prospech, keby nechal oblok otvorený. Dalo by sa predpokladať, že ním vrah ušiel, keby sa domnienka o samovražde nepotvrdila. Tulákovo svedectvo, samozrejme, moje podozrenie potvrdilo. Nebol by mohol rozhovor vypočuť, keby bol oblok zatvorený. Skvelé, zvolal som. A teraz by sme si mohli dať čaj. Ozval sa z vás pravý Angličan, vzdychol Poirot. Že by som tu dostal pohár ovocnej šťavy, to je asi nepravdepodobné však.